Máš minútku? Prosím ťa, zákazník ide stavať novú výrobnú halu a čo mu na to treba z pohľadu bezpečnosti zabezpečiť alebo splniť? Zákazník je stavebník? To je kto? Stavebník je ten, z ktorého podnetu sa stavba uskutočňuje. Väčšinou je to majiteľ, väčšinou je to ten, kto to platí. Tak to potom je on. Tak to je on. Každá stavba potrebuje mať koordinátora bezpečnosti na stavenisku. V prípade, ak na stavbe bude pracovať viac ako 2 právnické osoby alebo viac ako 2 fyzické osoby podnikatelia. To sú živnostníci vlastne. To sú živnostníci, presne tak. To znamená, že keď prídu 2 tesári pracovať, obidvaja sú živnostníci, tak už je táto podmienka splnená. Už tá stavba potrebuje mať koordinátora bezpečnosti na stavenisku a toto je povinnosťou stavebníka. A kto môže toho koordinátora robiť? Koordinátora bezpečnosti na stavenisku môže robiť stavebný dozor, môže to robiť stavby vedúci, ktorý nie je stavby vedúcim na tej stavbe, alebo môže to byť aj bezpečnostný technik. Podľa môjho názoru tá najsprávnejšia cesta, lebo je to bezpečnosť na stavenisku. Aha, ďakujem. Páči sa.